Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Americkí ochranári, tentoraz nie vedci, teraz ochranári sú v hre, vyzvali ľudí, aby v národných parkoch prestali olizovať ropuchy, pretože si môžu vyvolať psychedelickú reakciu. Užívanie látky 5-MeO-DMT, ktorú tieto obojživelníky vylučujú, je nielen nezákonné, ale zo zdravotného hľadiska aj veľmi nebezpečné. Napriek tomu mnoho celebrít, vrátane legendárneho boxera Mikea Tysona, nedá na ropuši jed dopustiť a žaby olizujú o 106. Ja neviem, čo si s touto témou počneme. Naozaj neviem, ale možno mám zbytočné obavy. Hej, pani Olga Feldeková. A páni Mišo Satmari, Tomáš Hudák a Marian Leško. No. Neviem, no, zoberte si to ale opačne, že si žaba a len tak si sedíš v močiari a zrazu dojde niekto za tebou a začne ťa boskávať a olizovať. A ty si potom musíš toho človeka zobrať za manžela alebo manželku a jediné, čo o ňom vlastne vieš, že si rád olizuje žaby. Ale tí Američania by si hlavne mali uvedomiť jednu vec, že život není rozprávka. Že, vlastne, že aj napríklad, ak stratíš o polnoci črievičku, tak si len ožratá našla. Vidíš? Lebo oni možno čakajú, že sa premení. Nie, tak je to v tej rozprávke, že? Na princa, tak, alebo... Tak. No, ale žaby oblizovať, to je jednoduché. Však chytím žabu, oblížem. Ale zase u ľudí je to oveľa ťažšie, lebo človek má na sebe miesta, ktoré jednoducho nedokáže oblízať. Bola jedna publikácia vedecká. A Olga to skúšala. Vedecká, kde napísali, že človek si nie je v stave oblízať lakeť. Tí ľudia, čo to čítali, 91% ľudí to skúšalo. Ja tiež. Neskúsite to aj vy? Čiže dokonca sa tu nikto nezasmeje, lebo všetci... No, ja som domýšľal nad tým, ako si ty hovoril, že pre tie žaby to musí byť strašne ponižujúce, že sedíš si presne na kameni, vidíš človeka, teda, že Ježiši zás. A ty keď si predstav, že ty si nejaký chlap, žabiak, frajer najväčší v bande a zrazu sa ti dostane, ťa chytí človek a začne ťa, a tí ostatní tieho kamoši pozerajú. Úf, a už v živote si už nebudú vážiť. Čiže ja si myslím, že jediná cesta, jak sa oni bránia, je, že už keď ide a vidí ten človek, tak ten žabiak začne, vylíž mi, vylíž mi! Áno, z pohľadu žiaby je to dehonestujúce. Ja či chcem, či nechcem, musím to uviesť na pravú mieru, aby ľudia nenadobudli pocit, že môžu oblížovať, ulizovať, lízať každú žabu, ktorú na ulici stretnú. Naozaj by to bolo veľmi nešťastné. Ja som bol nedávno v Mexiku a tam majú na Sonorskej púšti špeciálnu žabu, ktorá, keď ju olížete, ponúka psychodelický zážitok najvyššej kvality. Ale nie každá žaba, iba žaba, ktorá sa volá Bufo alvarius. A nemôžete ísť po tej púšti a skúšať každú. Nie, dobrý deň, vy ste Bufo alvarius. A vtedy, keby ste mali pocit, že hovorím trocha z cesty, vrátil som sa z Mexika pred 3 týždňami. Počujete, ja som tu minule spomínala, hej, ako som tej kamoške poradila cez SMS-ku, kto ste tu boli, že vylíš si nohy. A to tá predikcia z mobilu, že vylož si nohy, som jej chcela. Ale vyšlo mi, že vylíš. Ale dejú sa tieto predikčné veci naozaj aj v reálnom živote. Krásnu vec som zachytila nedávno v Slovenskom rozhlase, v rádiu teda. Redaktorka robila rozhovor s nejakým človekom, ktorý stratil prácu a bol taký nešťastný, tak ona mu tam radila a povedala, nebojte sa, netreba sa vzdávať, nejaká pekná robotnička vás už čaká za rohom. Ježiš, robotnička. Pekná robotnička za rohom.
vie, čím sa tá, akú tá má robotičku.